Hovorí sa, že Slovensko nemá víziu, že len hasíme problémy, reagujeme neskoro a nemáme plán, čo ďalej. Na jednej strane počúvame o kríze priemyslu, drahých energiách a o tom, že regióny mimo Bratislavy zostávajú bokom. Na druhej strane sa tu roky sľubovalo, že raz to príde. Len nikto presne nevedel kedy, ani kam. A práve tu vzniká rozpor medzi tým, čo sa hovorí, a tým, čo sa reálne robí. Robert Kaliňák teraz tvrdí, že obranný priemysel nie je len o zbraniach, ale o pracovných miestach, platoch a regiónoch, ktoré boli dlhé roky prehliadané, že kým automobilky na západe spomaľujú, Slovensko má šancu postaviť rast inde. Je to ambiciózne tvrdenie a zároveň politicky veľmi citlivé. Otázka teda neznie, či to znie dobre. Otázka znie, či čísla, fakty a konkrétne príklady túto ambíciu naozaj držia pokope. Pozrime sa na jeho slova. V 2003 sa ľudia sťažovali, že toto je hladová dolina. Že tu viac ako 20% nezamestnanosť. Že tu vlastne všetky tie investície, ktoré tu kedy boli urobené, pomaly krachujú, rozpadávajú sa. Tak, ako ste to videli na niektorých obrázkoch starých bývalých priemyselných budov. A potom je tu rok 2025 a ja som už pred niekoľkými dňami povedal, že som veľmi rád, že v takomto predvianočnom období môžeme prinášať aj dobré správy. Nie len to, že otvárame dnes novú linku v spoločnosti, ktorú polovične vlastní štát a polovičku vlastní Čechoslovák Group, ale aj to, že aj táto samotná linka je slovenskej produkcie a vyrobila ju Konštrukta Industrii ako jedinečnú technológiu vôbec v celosvetovom portfóliu. Toto je všetko ukážka toho, že v roku 2023, keď sa pripravovalo programové vyhlásenie vlády, bolo ustanovenie o masívnej podpore obranného priemyslu zásadným článkom rastu slovenskej ekonomiky. Ak si dnes prečítate noviny, vidíte, že v Nemecku, ale aj v západnej Európe ako takej signalizujú obrovský prepad automobilového priemyslu. Viete, že Slovensku sa najväčšou mierou na hrubom domácom produkte podieľa práve automobilový priemysel. A ten má veľmi ťažké krízové roky teraz. Nielen tým, že sme sa rozhodli zrušiť niektoré trhy, na ktoré sme tradične dodávali, predovšetkým na východe, ale aj samozrejme s problémami s energiami, ktoré rastú práve, že sa odstrihávame od tradične lacných energií. To sú všetko strategické chyby, ktoré sa potom prejavujú v nízkom raste ekonomiky. Slovensko je otvorená ekonomika, nemáme vlastný veľký trh ako Poľsko, alebo aj Česká republika. Sme orientovaní výsostne na export, na vývoz a sme závislí od našich zákazníkov. A práve preto podpora obranného priemyslu, ktorú my sme naštartovali ešte pred koncom roku 2023. Pamätáte si, keď sme poslali 100 miliónov, aby sme podporili nové linky, nové technológie, nové výrobné kapacity v rámci slovenského obranného priemyslu. Vidíte, že obranný priemysel je o pridanej hodnote, o vysokých platoch oproti priemeru. Že keď zarátate aj platy, aj odmeny, proste celý ten príjem toho zamestnanca, tak je 2,5 tisíc, oproti 1500 € priemernej mzde. Práve preto ja tvrdohlavo, napriek kritikom, napriek všetkým tým, čo sa snažia akýmkoľvek spochybniť tento smer, tvrdohlavo budem presadzovať podporu obranného priemyslu. Práve preto, že ľudia sú lepšie zaplatení, majú lepšie pracovné podmienky, majú šancu pracovať práve v tých regiónoch, ktoré sú veľmi ťažko skúšané. Horná Nitra skúšaná transformáciou z uholného priemyslu na vysokoproduktívny. Dnes Nováky, najmodernejšie, jedna z najmodernejších muničiek v Európe. Viac ako 300 zamestnancov s veľmi vysokým a vysokou pridanou hodnotou pre štátny rozpočet vo forme daní, odvodov a podobne. A tento príbeh nekončí v Novákoch, pretože práve v spolupráci medzi štátom a jednou z najväčších zbrojárskych firiem v strednej Európe CSG Group sa nám darí rozvíjať zamestnanosť v ďalších regiónoch. Pamätáte si, sme otvárali novú linku v Snine. Koľko nových investorov máme šancu v Snine privítať? Dnes tam pracuje niekoľko stoviek ľudí, myslím do 400, 350, do 400 ľudí. Zase s vyššou pridanou hodnotou, s vyššími platmi a veľkou perspektívou do budúcna. Prednedávnom sme opäť kladli základný kameň v Strážskom. Opäť región, ktorý nie je v centre pozornosti častokrát. Kde by sme chceli, aby do 2 rokov vznikli nové pracovné miesta. A v tomto prípade teda môžeme hodnotiť, že tá spolupráca predstavuje pre Slovensko veľký význam. A preto som veľmi kritický ku všetkým,
ktorí spochybňujú rast obranného priemyslu, spoluprácu s najsilnejšími hráčmi, ktorá sa zásadným spôsobom pretavuje aj do nášho rozpočtu. Myslím, že celá skupina v roku 2024 odviedla desiatky miliónov, nie sú cez 60 miliónov eur. Keďže rok 2025 je už na konci, tak nové predpoklady toho, čo sa bude odvádzať pre štát, už presahujú 140 miliónov. Aj preto sme urobili opatrenie, ktoré otvára slovenský muničný priemysel pre celú Európu, ale aj vzdialenejšie zahraničie. A ja som veľmi rád, že zmluva je na svete 10 dní, 12. Už môžeme ohlásiť, že ďalších 6 krajín sa už prihlásilo, že chce byť súčasťou tej zmluvy a chcú čerpať a kupovať naše muničné kapacity. Už dnes oznámilo svoj záujem Grécko, Rumunsko, Taliansko, Chorvátsko, Belgicko, Holandsko, Poľsko. A postupne sa bude skladať tá mozaika tých zákazníkov, ktorí opäť prinesú do týchto regiónov mzdu, kvalitnú prácu, veľmi dobré ohodnotenie. Dovoľte, aby som teda zablahoželal skupine ZVS Holding k tomu, že dnes spustí novú linku, ktorá zabezpečí, aby Slovensko sa stalo lídrom v rámci sveta. Budeme v prvej päťke svetovo, v Európe budeme možno na druhom mieste v počte vyrobenej veľkorážnej munície. Dnes je priestor ešte na jednu veľmi veľkú správu a veľké oznámenie. Viete veľmi dobre, že sme sa prihlásili k zmluve Ministerstva obrany Českej republiky a Tatra Defense, ktorá vyrába vojenské nákladné vozidlá. Viete, ako Slovensko malo obrovské problémy v rámci pojazdnosti alebo spôsobilosti používať nákladné vozidlá. A práve jednou z podmienok nášho pristúpenia k tomuto českému kontraktu bolo, že spoločnosť Tatra Defense preniesie výrobu Tatroviek opäť na Slovensko. Že tak ako v minulosti, kedy nie len, že Tatra si požičala názov našich vor, ale práve vznikala tým, že prvé testy, skúšky najťažšie Tatroviek boli práve v slovenskom prostredí a bol to taký klasický československý produkt, tak máme možnosť opäť otvoriť výrobu Tatroviek na Slovensku, a to práve v Moldave nad Bodvou. Veľmi dobrou správou je, že už tejto novovznikajúcej inštitúcii sa podarilo získať kontrakt z juhovýchodnej Ázie na výrobu 4000 nákladných vojenských vozidiel Tatra práve v Moldave nad Bodvou, a teda v najbližšom období vznikne nových 300 pracovných miest. Pre viac politických videí dajte odber. Toto bol Politický priestor.